každý deň už myslím aj na seba. Každý deň som striktná aj nezbeda. Každý deň je zo mňa iná žena. Sem tam K.O. potom nabudená. Sexy kúsky si už dám na seba. Každý deň je zo mňa viac fit deva. Schudni s Fit Shakerom. Prihlás sa na novoročná výzva SK. Ahojte, dnes tu po dlhej dobe vítam opäť Ladislava Kuželu. Pekný deň, vy ste gastroenterológ a autor kníh Zdravie bez liekov a Zdravé črevo a trávenie. A ja som veľmi rada, že ste opäť teda spolu s nami. Ďakujem krásne za pozvanie a potešenie na mojej strane a veľmi sa teším na rozhovor. Dnes sa budeme rozprávať o tom, že ako si vytvoriť dlhodobo udržateľný jedálniček. A mňa by na začiatok zaujímalo možno práve to, že ako ste si vy vytvorili taký svoj jedálniček, alebo máte pocit, že už ho máte taký zastabilizovaný? Lebo u vás sa to tiež tak vyvíjalo? Menilo, vyvíjalo. Čiže preskočím ten vývin, lebo by sme tu boli dlho. Ale v krátke pre tých, ktorí nevedia, pomerne jednoduchá verzia minulosti a tá bola, že veľa mesa ráno, veľa mesa na obed, veľa mesa na večer a k tomu mesu ešte ultraprocesované šunky, salámy, slaniny. Sme slaniny. Sa rozprávali vlastne v tom našom prvom podcaste. Tak, preto hovorím, že to môžeme takto. By som aj odkazala možno pre ľudí, ktorí si ho nestihli vypočuť. Nahrali sme dva rozhovory o vegánstve a potom o mikrobiome, takže tomu sa dnes nebudeme úplne tak konkrétne venovať, ale ak by mal niekto náhodou záujem, tak samozrejme má tú možnosť. Ale teda veľa mesa a poďme si to tak zrýchlika. Potom strich, potom choroba a po chorobe náhľad na to, že čo je zdravé. Lebo paradoxne, napriek tomu som lekár, som gastroenterológ, čiže špecialista venujúci sa chorobám tráviacej sústavy. To znamená, každý a priori si myslí, že mal by som čo najviac vedieť o správnom zložení taniera, o správnom stravovaní, zdravom stravovaní. A ten paradox je v tom, že ani na škole, ani v rámci praxe, dokonca ani v rámci toho, jak po svete som mal, chvála Bohu, tú veľkú možnosť poznať najväčšie pracoviska gastroenterologické, spoznať najväčších gastroenterologických priekopníkov, ktorí ozaj urobili z pohľadu gastroenterológie a určitých tém a chorôb to, čo sa nepodarilo nikomu, tak napriek tomu nikto z týchto ľudí sa nevenoval tejto problematike, to znamená doslova, že výžive, nutrici a v gastroenterológii. To znamená, že dovtedy, kým si to vaše telo nevypýtalo, tak ste nebol nútený si to riešiť. Absolútne. To bolo dovtedy pre mňa jedna veľká neznáma a žiaľ, musím sa, aj sa hanbím za to, priznať k tomu, že keď aj za mnou prišiel pacient a sa ma spýtal, OK, doktore, a čo teraz? Tak mám takú chorobu, čo mám jesť? A ja buď, že OK, dajte si čokoľvek, čo telo ráči, však keď bude zle, tak proste nejak to dáme liečik. Presne, dáme liek, presne tak. Alebo potom druhá varianta bola, že veľa vlákniny, pritom priznám sa opäť, moja predstava vlákniny bola, že zelené listy asi tam niekde končila predstava vlákniny, čiže naozaj to bolo veľmi limitované a naozaj aj literatúra a vôbec tie odborné články, ktoré som zháňal k svojej profesii a profesionálnemu rastu, sa týmto nezaoberali. Mm-hmm. A teda strich, potom ležím na tej intenzívke a hľadám si veci pre seba a zrazu mi skoro oči vypadli, lebo ono to tu je, to sú tisíce článkov odborných publikácií, štúdií, ktoré sa tomuto aj venovali roky, len nás to nikto na to neupozorňoval. To znamená, že ako keby to išlo samostatne, mimo tej odbornej gastroobce, to znamená, my sme naozaj boli naučení riešiť vyšetrenia, hadičky, lieky a v podstate na konci dňa sa ukazuje stále viac a viac, že v podstate veľa tých liekov je len dočasné prekrytie určitej časti problému, neriešenie základnej príčiny a tak ďalej. Čiže ono prepája sa to v súčasnosti, že gastroenterológovia majú tieto informácie alebo chcú v podstate vedieť viac, aby mohli trošku možno iným spôsobom a bez liekov pomáhať ľuďom? Chvála Bohu, vo svete viacej, my tak vždy nasledujeme. Čiže to, kde sme my, ešte není úplne také, ako kde si to človek predstavuje ako ideálne. Ale stále, aspoň hovorím, Pán Boh zaplať aj za toto, lebo napredujeme. To znamená, vo svete už, aby ste vedela, napríklad v Amerike urobili doslova
odbory, že plant-based doktori, ktorí sú akože rastline založení, pomáhajú svojim pacientom rastline založenou stravou. Nad to sú kolegovia z odboru functional medicine. Functional medicine sú kolegovia, ozaj, že nazvíme ich, že s holistickým prístupom, s celostným prístupom, ktorý riešia tú základnú príčinu. Čiže on aj hodinu rozoberá celú históriu toho pacienta, mm-hmm. aby došiel na ten rúdkos, ten koreň toho celého, kde sa začali vlastne tie problémy pacienta. Potom je tzv. Integratívna medicína. To je jedno, jak to nazveme. Všetky prístupy idú helikopterovo. To znamená, dvihnú sa a pozerajú celostne na toho pacienta a na jeho chorobu. A to je fantastické, lebo naozaj my sme boli naučení dokonca do takej atomizácie, že ešte aj v rámci tej endoskopie, čo robíme ako gastroenterológovia, to znamená, pozeráme do žalúdka, do čreva, sa pomaly už začal ešte z toho profilovať odbor, že OK, tak ty budeš riešiť len v čreve určité typy nádorov, lebo proste na to sa špecializuj. Ty sa špecializuj len na žlčové cesty, ty sa len na pankreas. Ale nevidíte ako keby ten celkový obraz. Jednoducho máte také vynikajúci v jednom tunelové videnie. Aha. Takže zrazu sa vám ako keby otvorili oči, že aha, začali ste riešiť teda samého seba. Mm-hmm. A teda aká tá zmena nastala? Viem, že vy naozaj, že riešite, alebo ste takmer vegán. Aj sme sa rozprávali vlastne práve preto o vegánstve, ale samozrejme tu mi prichádza otázka, že je tak veľmi veľa smerov. A teda je, tak sa trošku usmievam pri tom, keď sa v podstate ideme rozprávať na tému, že ako si vystavať dlhodobo udržateľný, zdravý jedálniček, lebo tým by sme mali začať, že sme naozaj individuality. A teda ako k tomu pristupovať? Samozrejme, sú ľudia, ktorí už majú nejaké informácie, už možno dlhodobejšie, zdravšie žijú, ale chcú naozaj napredovať. Mm-hmm. A potom sú tu ľudia, ktorí možno sú práve v tom bode, v ktorom ste sa ocitli vy po tej chorobe, kedy si povedali, že aha, zdravie ma núti, niečo ma núti, alebo pocit zo mňa a z môjho tela ma núti niečo zmeniť. A teda... Ja nevedia, ktorým smerom. Áno, že jasne. Úplne možno tak aj ľudský bežne povedať, že tak ako mám začať, ako sa v tom celom mám zorientovať? V prvom rade... Absolútne si nerobiť starosti z toho, že vegán, vegetarián, flexitarián, neviem čo, zabudnime na názvoslovia, vôbec nie je podstatné. Mm-hmm. Podstatné je to, čo ste teraz zadefinovala. To znamená, keď niekto už začne rozmýšľať nad tým, čo si dá na tanier z pohľadu toho, že vie, že na tom tanieri si vie ovplyvniť vlastné zdravie, je famózne. Je klobúk dolu, gratulujem, tlieskam, bo to je prvý krok, bez ktorého sa nikto nepohne ďalej. Čiže keď toto začnú poslucháči nad týmto rozmýšľať, fantázia. A potom je to áno, to, ktorým smerom sa vydať. Tak, jak ste hovorila, že u mňa, OK, není smerodajné preto, že som, dajme tomu, na 95% vegan, mňa tam doniesla moja choroba. To znamená, tak strašne veľa dôkazov je, že pacienti so srdcovo-cievnymi chorobami by mali prejsť na tento typ stravovania, že bol by som hlúpy, keby som to nepočúval a nevnímal a nezariadil sa podľa toho. A vlastne asi aj tie... nejaké odozvy vášho tela vás k tomu doviedli, nie? Že keď ste na to postupovali... Ja musím klopať, akože mne to zmenilo komplet len a len v pozitívnom slova zmysle všetko. To znamená fungovanie, energiu, laboratórne hodnoty, všetky v podstate nepriame ukazovatele hovoriace o srdcovom zdraví sa natoľko zlepšili, že momentálne ja už som v štádiu, že ani kontrolujeme tzv. Tie ergometrie, kedy sa merá výkonnosť srdca, lebo som bol posledných, ja neviem, rok a pol v štádiu vrcholového športovca. Hej. Čiže klopem. Ale to je, hovorím, to, ja som len malá skupina pacientov, kdežto je gro ľudí, sú neni pacienti, sú ľudia, ktorí chcú zdravo žiť, chcú vedieť, ako čo najlepšie sa odstarovať, aby sa nedostali tam, kde ja. A to je tá podstatná skupina. A tí, keď pochopia, že je to úplne jedno, či som vegán, vegetarián, ale podstatné je číslo jedna, kvalita. Kvalita toho, čo si dám na tanier. Čiže tam musí byť druhá myšlienka. Prvá myšlienka, OK, chcem zaoberať sa svojim zdravím. Je, už vieme, že ten tanier naozaj čo obsahuje, môže nás doslova buď zabiť, alebo nám viesť k dobrému zdraviu. Mm-hmm. To už je jasné. Teda, druhá vec je, tak sa poďme zamyslieť, že OK, jak si ho vyskladáme a hovorím, tam sa naozaj v dnešnej dobe jednoznačne razí a ukazuje, že trend K za K zameniť, K je kalórie a K je kvalita. To znamená zameniť kalórie za kvalitu. Roky nám bolo do hlavy vtlkané a keď si to aj pozrete, všetky možné a nemožné obchody na tom fungujú.
Na tých predávaných výrobkoch máte vždy, ja mám 0% toho, ja som nízkokalorický, ja som. A ľudia toto začali posledné roky v domnení, že sebe idú urobiť to najlepšie, húfne kupovať. Pritom veda ukázala, že to zloženie týchto prípravkov je ale na míle vzdialené od zdravého. To znamená, že na konci dňa veľa z týchto prípravkov vie natoľko poškodiť tie mikroby, čo žijú v našich črevách, že nastanú procesy vedúce k chronickým zápalovým ochoreniam len vďaka tomu, že ľudia v dobrej viere si niečo kupovali. Čo v týchto výrobkoch je takým najväčším problémom? Alebo čo nám naozaj tak najviac poškodzuje zdravie, a teraz odliadnúc od tej individuality, ale keď to už vieme nejak aj vedecky podložiť a zoberieme to možno tak paušálne. Paušálne, že, tak toto sú to vieme. Dve skupiny. Jedna sú umelé sladidla, čiže keď si budú diváci, posluchači pozerať tie etikety, lebo je pravdou, že bez procesovaných potravín sa veľmi ťažko žije v dnešnom svete. To znamená, v nejakej miere sa s nimi stretneme. Keď už nie, tak v reštaurácii určite. Ale dá sa. V reštaurácii sa stretnete, aj keď neviete o tom. Ja mám taký pocit, že už aj tie reštaurácie trošku ako keby si uvedomujú, lebo sú tam takí v úvodzovkách osvietení ľudia, ktorí naozaj sa snažia to robiť dobre. Ja som teraz mala príležitosť byť na jednej ajurvédskej večeri, kde som si povedala, že ideme dobre, keď tam prišiel v rámci tej večere kuchár a hovoril, že celý čas sa sústredil na to, aby to jedlo naozaj pripravoval s dobrými myšlienkami a dokonca tým, že to bola ako keby ajurvédska kuchyňa, čo teda je trošku ako keby ovplyvnené jogou, tak hovoril, že celý ten čas v podstate mantroval, ako varil. A mne to prišlo také krásne, že je to možno nejaké 1%, ale že sa to už postupne začína diať. Nehovoríme, že v nejakých každej reštaurácii, ale že už tí ľudia začínajú byť otvorení. Našťastie. No a to je tá kvalita. To je to, čo sme si povedali. To je ten bod jedna. Lebo tým naozaj treba začať. To znamená, že naozaj zabudnúť na to, tak jak som povedal, čo nám bolo vtlkané, pretože tie kalórie na konci dňa sú veľmi nepresné. Je to systém, ktorý bol založený dávno a v podstate dokonca teraz niektoré krajiny typu Anglicko začalo nútiť reštaurácie, aby písali na jedálnom listu, koľko ktoré jedlo má kalórií. Urobili kontrolu a zistili, že to úplne z brucha tam dávajú tie čísla, lebo to neviete. To nemáte šancu ani odhadnúť. Hej? A B je presne, človek si kúpi nízkokalorické alebo zje nízkokalorické, si povie, OK, tak si dám ešte, lebo však som zdravo jedol, ne? Málo kalórií som si dal. Čiže zabudneme na toto a poďme sa teda vrátiť na ten naozaj že zdravý. Umelé sladidlá. A umelé sladidlá. Pardon, nie, že skáčem. Pohode, ja tiež. Umelé sladidlá. Emulgátory. Emulzifikátory. To sú vlastne tie látky, ktoré sa pridávajú do ultraprocesovaných potravín z pohľadu jedného, aby zocelili tie ingrediencie, tie súčasti do tej miery, aby všetky boli v jednej potravine, aby sa to nerozpadlo, za prvé. Za druhé, aby dobre chutili, to znamená, dodajú ešte k tomu všetko to, čo urobí z tej potraviny, že ten čip si dám ešte ďalší. Mm-hmm. A potom to ďalšie sa ukázalo, že tieto látky ešte na konci dňa, okrem toho, že vedia ovplyvniť naše chuťové bunky z pohľadu, že chceme viacej, tak žiaľ ešte urobia zmeny v hormónoch sytosti a plnosti. Sytosti a hladu, pardon. To znamená, tieto zmeny v tých hormónoch nám urobia, že na konci dňa ešte chceme jesť viacej. Čiže toto je prvé, prečo sú tieto veci neúplne dobré. Mm. A druhé je samozrejme, naozaj sa ukázalo ich priamy vplyv poškodzujúci mikrobiom. To znamená to zloženie tých mikrobov v črevách. Ako tie umelé sladidla? Umelé sladidla naozaj dokazateľne vedia zmeniť skladbu mikrobov v črevách, tak tieto emulzifikátory toto dokážu. A tým pádom v podstate nás ochudobňujú o to, čo robí naše črevné a celkové zdravie tým, čím má byť, lebo tie mikroby naozaj tam nemáme len tak, že miliardy, milióny rokov sú s nami, alebo státisíce, lebo ľudia tu milióny rokov nie sme a mikroby tu boli dávno pred nami, ale to chcem povedať, že preto tá symbióza, to spolužitie tam je, lebo to spolužitie má veľký význam z pohľadu nášho prežitia, nášho fungovania. A čím sa o nich ochudobňujeme, a to za tie roky sa ukazuje, že sa ochudobňujeme, tak žiaľ, tým pádom pribúdajú tieto choroby, ktoré máme, ktoré pred 70 rokmi sme zďaleka nemali v takom počte. Ročne zomiera bezmála 41 miliónov ľudí na celom svete pre chronické zápalové ochorenia. Pritom až tak nemusia, pretože áno, a to sa vrátime k tomu tanieru, že teda v rámci tej kvality potom a už vieme teda, čo z toho taniera by sme mali dať preč, a to sú tieto ultraprocesované potraviny. Mm-hmm. To znamená naozaj... Že už len toto je prvý krok, keď obrovský. Dáme tieto veci preč.
Famozne. Mm-hmm. Veľa ľudí ho dokonca hovorí, že keď túto jedinú vec si uvedomíme, lebo predsa není prirodzené, že keď niečo mesiace, roky vydrží na poličke. Mlieko napríklad. Jablko nám roky nevydrží na strome, ne? Ale máme presne kopec prípravkov, ktoré tam vydržia, tak asi to s našim telom neurobí dobre. To už len zdravý rozum dá. A naozaj veda presne na toto dala odpoveď, že áno, dokazateľne vedia tieto výrobky vďaka týmto prísadám, čo sme si povedali, zmeniť tú skladbu mikrobov. Len tu ešte jedna možno taká vec, z vlastnej skúsenosti viem, lebo som kedysi ešte pred 15 rokmi naozaj, že v lete brigadovala v Anglicku a zbierala som jablká, zdravé jablká, o ktorých si teda myslíme, že sú zdravé a zbierajú sa v podstate tak, že to jablko, ktoré si my dáme a vyzerá perfektne, tak on je vlastne tak napustené chemikáliami a kadečím možným, také tie krásne červené, že ono ani nejde čerstvé, ale naozaj, že po roku my ho dostaneme do toho obchodu, lebo ono je v tých veľkých skladoch. A to som ja tam videla. A vtedy som si tiež povedala, že keď držím aj to ovocie a zeleninu a potom prídem k babke a dá mi takéto malé, rozčervavené a neviem čo a dá mi za bedničku, tak si hovorím, že babka, o, ďakujem ti krásne. Yeah, najviac na svete, takže tu by sme možno... To povedali, tu preskakujem o krok, ale môžeme si povedať, potom sa vrátime k tomu, lebo sme si povedali, prvý krok je uvedomenie, druhý je kvalita a teraz ideme o krok ďalej, lebo potom si povieme, čo je ten ďalší, to je, aby sme nezabudli vláknina, ale k tej si povieme, ale potom toto sme skočili na krok polyfenoly. Čiže, čo chce ten človek, keď chce si vyskladať dobrý tanier, tak tie polyfenoly by tam mal mať. Polyfenoly sú... fitonutrienty. Fito je rastlina, nutrient je živina, čiže živiny v rastline, ktoré kedysi sa volali názvom antioxidanty, čiže to boli tie zdraviu prospešné veci, o ktorých sme vedeli, že toto keď si dáme, tak si zabraníme rakovine, poškodeniu DNA a tak ďalej, len sme ich nevedeli veľmi zadefinovať. Teraz, keďže máme že nekonečné možnosti v rámci skúmania, z čoho všetko je zložené, tak sa zistilo, však najviac polyfenolov majú rastliny. Zároveň polyfenol čo robí? On není tu pre nás, on je v prvom rade pre tú rastlinu, aby dokázala rastlina lepšie prežiť. A tam prichádzame k tomu, čo ste vypovedala. To znamená, čím je v obchode tá rastlina rovnomernejšia, súmernejšia, rovnaká, pekná, vydržiaca, tak tým je horšia z pohľadu obsahu týchto látok. Lebo čím viacej musela bojovať o svoje prežitie, to znamená presne tie zošuverené, zničené, nejakým spôsobom dopíchané od hmyzu, či už jablka, to je jedno, akýkoľvek bobule, všetky možné plody. Nebola striekaná, nebola ovplyvňovaná. Tie majú o mnoho väčší počet obsah týchto polyfenolov, ktoré sa naozaj ukazujú ako kľúčové k udržaniu nášho dobrého črevného aj celkového zdravia, pretože sú to látky, ktoré my ako ľudia nevieme nijako spracovať. Naše črevo nemá na to výbavu. Čiže oni prebehnú tými 5-7 metrami tenkého čreva a prídu do hrubého čreva, kde začnú na nich pracovať tie naše mikroby, tí naši spolubývateľia a tí z nich vyrobia všetky možné prospešné veci od vitaminov, cez tráviace enzymy, cez mastné kyseliny s krátkým reťazcom a tak ďalej. Čiže inými slovami, na základe týchto antioxidantov, v podstate až vplyvom črevných mikrobov sa začnú vytvárať tie zdraviu prospešné látky, ktoré vedú na konci dňa k tomu, že veľa škôl typu v Číne, v Japonsku, momentálne už aj v Európe tento trend začal veľmi slušne, v Amerike takisto, pridávajú ku konvenčnej liečbe aj pacientom s nádorovými ochoreniami, ale hovorím za stále podmienky, že ostáva konvenčná liečba, a pridávajú jednotlivé druhy farebných ovocí, farebných zelenín, lebo sa zistilo, že niektoré z týchto polyfenolov majú, nazvieme to, že my to voláme medicínsky, že proangiogénny účinok. To znamená, že vie podporiť rast ciev a niektoré antiangiogénny. To znamená, vie zabrzdiť rast ciev. A vie sa, že... Čo to sa asi bežne hovorí, že... Ako ja, viete, ja idem do takej úplne tej sedliackej jednoduchosti. No. To znamená, že ovocie a zelenina je naozaj že veľmi zdravá, ale treba si vyberať tú kvalitu, lebo v dnešnej dobe v tých supermarketoch to nie je úplne v pohode. A keď sa stále ako keby do nás aj vtolka tá lokálnosť a sezónnosť, tak na tom naozaj niečo bude. Aha, tak, je to, je na tom obrovsky veľa. A teda to je ten ďalší bod, na ktorý by sme mali mysleť okrem kvality, je čím viac mať polyfenolov, a teraz tá otázka všetci, no dobre, ale tak už vieme, čo robia polyfenoly, ale ako ich rozoznáme, strašne jednoducho. Každá farebná rastlina obsahuje iný polyfenol. To znamená, čím farebnejšia, tým viac
iného druhu. Čiže inými slovami, urobte si na tanieri dúhu a budete mať veľa, veľa polyfenolov. Rôznorodosť. A čím farebnejšie, čím tmavšie, chuťovo oni chutnajú tieto polyfenoly tak mierne trpkejšie, čiže čím trpkejšie, tmavšie, tým môžete si byť istejší, že pre vaše zdravie prospešnejšie. Takže je celkom jednoduchá pomôcka a naozaj na konci dňa významný krok v prospech nášho zdravia, lebo opäť tu nehovoríme o ničom, že tu teraz niečo malo by logiku, lebo to obsahuje zdravé látky. Nie, tu je nekonečné množstvo štúdií, ktoré dalo ľuďom s takou chorobou, ja neviem, pomegranát, granátové jablko, dali týmto ľuďom, ja neviem, melóny, všetky možné a nemožné tieto farebné plody a zistili, má to enormný vplyv na zníženie tvorby takých ochorení, zlepší efekt liečby a tak ďalej. Čiže opäť tu je, ako ja sa to snažím aj na sociálnych sieťach raz za čas tieto štúdie ukazovať, lebo tých štúdie je nekonečné množstvo. A je to len o tom, ľudia si to pozrú a buď si to uvedomia, že áno, že každý deň stačí mi pridať, lebo naozaj sa v dnešnej dobe ukazuje, že zas teraz nepotrebujeme od rána do večera jesť 5 kg granátových jablk a ja neviem, 10 kilo melónov. V reále je to nie o objeme, ale o rozmanitosti. To znamená, čím tu rozmanitosť... A kvalita, to sme hovorili. To je úvod. A B je tá rozmanitosť. Lebo to je vlastne, keď... A teraz sa vrátim zase naspäť, lebo hovorím, že prekročili sme jeden krok a ten krok vláknina s rozmanitosťou takto spolu súvisí. Lebo sa ukázalo, že tá rastlinná vláknina je naozaj veľmi, veľmi podstatná a do tej miery a tak významne, že napríklad stačí len keď denne si pridáme 10 gramov vlákniny do našej stravy, to znamená, že čo je 10 gramov? Štvrtka takejto šálky, ani polka, ani nie. No, to je 10 gramov. Tak dokážete si o 11% znížiť riziko vzniku srdcovo-cievných, nádorových, všetkých tých chronických ochorení. 10 gramov, 11%. Pán doktor, vy ste takým veľkým zástancom mediteriánskej diety. Na akých princípoch je založená a v podstate prečo? Prečo to sa musíme opýtať Italov, Francúzov, prečo to začali robiť? Zjavne nielen im to dobre chutilo, ale dobre sa z toho cítili, lebo vtedy nemali štúdie, nemali nič, mali len to, že potrebovali robiť, nepotreboval zaspať po jedle. Skôr ako keby ma zaujíma to, prečo vy ste zástancom? Aha, jasné, veľmi jednoducho, lebo ja opäť tým, že mám stále v sebe ten medicínsko-vzdelanecký prístup, to znamená roky som bol naučený, že keď niečo chcem mať istotu v tom, že to funguje, tak potrebujem k tomu mať dôkazy založené na vede. A dôkazy založené na vede znamená štúdie. A tých typov štúdií si potom môžeme povedať, tam je rôzna hierarchia, kedy naozaj vieme podľa toho, aký stupeň štúdie bol robený, povedať aj, aký je to stupeň dôkazu, či je silný, slabší a tak ďalej. A ja sa na toto pozerám z tohto pohľadu. Pretože... Ona bola, myslím, že aj akoby zaradená aj v roku 2021. Každým rokom, už neviem, koľko rokov sebe vyhráva. To je... Neviem to presne a pomenovať, vy budete News vedieť. World Media Report, neviem čo. Oni každým rokom zvolajú, ja neviem, teraz by som klamal, ale je to cez 30 expertov z rôznych krajín a z rôznych špecializácií a oni hlasujú. A povedia im, OK, tu máte dôkazy také a na základe toho mi povedzte, ktorá dieta tento rok vyhráva. Už to ani podľa mňa už neviem, na čo to robia, ale dobre, každým rokom to robia, aby si potvrdili toto. A prečo? Ale teda táto vyhráva, to sme vyhráva, chceli povedať. Jasné. A prečo je taká dobrá, prečo vyhráva? Lebo je založená na čerstvosti, to znamená to, čo sme si povedali, tie všetky polotovarované veci veľmi nepoznajú. Tam v podstate skúste ísť do Talianska a vypýtajte si niekde v reštaurácii, že nech vám niečo mrazené tam pripravia, tak zrovna nie som si úplne istý, že sa to stretne s dobrým efektom. Druhá vec je na rozmanitosti, je to založené, to je to, čo sme si hovorili, že potrebujete mať rozmanitú ideálne minimálne 32 rastlinných produktov za týždeň, čiže to je tá rozmanitosť, ktorou už veda ukázala, že to je ten počet a pre tých, čo sa teraz lakli, je to rôzne jednoduché, lebo rátajú sa tam semiačka, orechy, koreniny, bylinky. Čiže stačí, keď posypete niečo viacerými druhom orechov, byliniek a už máte počty, čiže nebáť sa. A teda stále vracam sa k tomu, nie o objeme, ale o rozmanitosti. A toto majú. A to ďalšie je naozaj to, čo my sme už zabudli. A to už s tým tanierom až tak veľmi nesúvisí, lebo není to
tom, o tom, že čo máme na tom tanieri, ale je to skôr o tom, čo máme okolo toho taniera. To znamená, okolo taniera nemáme mať televízor, mobil, nemáme mať nič, iba priateľov a ľudí, s ktorými sa rád stretnem, rád porozprávam a v dobrom nastavení s nimi rád strávim ten zážitok, ktorý jedlo prináša. Takže nie je to také zložité. Vy napríklad máte aké nastavenie, keď teda jete, že naozaj jete v pohode? Ja kvôli tomu som si pomenil, okrem jedálnička kompletne, som si pomenil aj časové nastavenie na jedlo. Bo naozaj celé roky moje jedlo fungovalo pomerne dosť rýchlo a zbesilo. To znamená meso až za pochodu, zhltnúť. Lebo len zhltnúť a ideme ďalej. Teraz naozaj, aj doma sa to snažíme deťom tak vštepiť a už to majú našťastie klopem tak zaužívané, že televízor nepoznajú pri jedle, mobily sú preč, sedíme, rozprávame sa. A v podstate, však kedy tá rodina sa má stretnúť pri stole, je to najlepšie. Hovorí sa, že jedlo spája. A jednoznačne všetkých. To znamená, a to je to, čo sa aj ukázalo, lebo na konci dňa, čo máme tie zóny, modré zóny, kde ľudia žijú čo najdlhšie a zároveň v dobrom zdraví, keď sa zisťovalo, že čo všetko ich spája, prečo sú teda tak dlhovekí a zdraví, tak jeden z tých bodov, okrem toho, že drvivá väčšina z nich sa prevažne rastlinne stravuje, to bol ten základ, a z tej prevažnej rastlinnej stravy prevažovali strukoviny, ktoré naozaj sa ukazujú, že sú veľmi, veľmi prospešné v rámci hierarchie týchto potravín rastlinných, tak jeden z tých ďalších bodov bol táto socializácia ohľadom jedla, lebo oni presne, málo kto z nich je tak, že za chodu zje nejaký chlebík a uteka, on sa posadí k tomu jedlu, v kľude sa naje, a tam oni dokonca merali časy, Francúzi vyhrali niekde na úrovni 2 hodiny, teraz neviem, či 19, 2 hodiny, 17, majú najdlhší čas k jedeniu. Potom tesne pod nimi Taliani, potom Španieli, proste toto je významné a dôležité. Ja som čítala veľmi zaujímavú knihu aj o Francúzske, ona to tak napísala ako takú biografiu v podstate, že žila nejaký čas vo Francúzsku a presne, že keď tam išla, bola to Američanka. No. A hovorí, že ja tam priberiem, Američanka je rozmýšľala, ale že ja tam priberiem, že preboha, dostala sa do takej rodiny, kde naozaj museli mať každý deň večeru v rovnakom čase a celá rodina, ona to najskôr nenávidela, vyslovne, že nenávidela a museli niekoľko tých chodov a trvalo to presne nejaké 2 hodiny a že vždy si večer dali ešte dezert. A ona tam schudla neviem koľko, pretože to úplne inak to jedlo prosto pôsobilo a zároveň z toho zloženia. Lebo a zároveň ja aj o to malinké presne, porcie. Malé porcie, kvalita. Tam ešte k tým malým porciám. To ešte za dob Konfúcia vzniklo niečo, čo si potom osvojili Japonci. Oni to nazývajú hara hači bo. A je to v podstate jedz do polosíta. Inými slovami. To znamená, že nepreplň ten tanier, naplň si ho max z 80%. Mamina podstate hovorila, nechaj si miesto. No, poprípade, to je jedno, jak to nazveme, ten princíp je stále rovnaký. Čiže naozaj, to, čo tu stále hovoríme, nevynašli sme nič nového, len konečne veda vie dať po toľkých rokoch odpoveď na niečo, čo roky sme nevedeli dať, lebo nemali sme na to prístroje a tak ďalej a tak ďalej. V dnešnej dobe naozaj vieme už aj tým, ktorí by sa pýtali, že prečo už dať odpoveď, áno, preto to, lebo keď porovnám tak a tak, tak tu mi to jasne vyskakuje. A naozaj tento typ stravovania sa ukazuje jeden z, keď si prierezovo zoberiete odporúčania momentálne všetkých najväčších zdravotných odborných spoločností, typu či už srdcovo-cievných, cukrovkových, onkologických a tak ďalej, tak oni dávajú minimálne raz za 2 roky, niektoré raz ročne, odporúčania ako pacientom, to znamená tí už, čo majú chorobu, že akým spôsobom sa stravovať, ako tým, ktorí v rámci prevencie sa nechcú dostať do tej choroby, tak aj pre tých myslí, na tých mysliach. A v podstate, keď pozrite prierezorovo tie spoločnosti, ktoré sa venujú naozaj tým najčastejším ochoreniam, na ktoré v dnešnej dobe žiaľ sa najviac zomiera, tak sa, keď si a to si opäť každý môže na internete dostupne takto voľne, tie odporúčania sú voľné pozrieť, tak číslo jedna je, že plant-based diet, čiže rastline založená dieta. A, pardon, už veľa vyprávam, ale do toho vždy dajú slovičko whole, ako celostné. To znamená, to je to, že bez
procesovaných jedál. Čiže zasa vrátim na ten úvod, čo sme si povedali, že ten prvý krok, keď dneska nás teda niekto doteraz zvládol dopočúvať, tak ďakujeme. Veríme. Veríme vo vás. Tak. A to chcem povedať, že tak si pamätá, že na úvod sme si povedali, že stačí ubrať tú procesovanú potravinu, lebo keď niečo uberem, mm-hmm. niečím to nahradzam. A čím to nahradím? Poďme to nahradzať rozmanitou rastlinou vlákninou. Viete, čo mi teraz napadlo? Že nám vychladne káva. Kávu. A ja robím presne tú... to isté, pretože v rámci tej pomalosti a vychutnávania si života s príjemnými ľuďmi, takže na zdravie. Ďakujem pekne, na zdravie. A tu len súka pre poslucháčov, divákov. Káva je zaradená naozaj medzi zdraviu prospešné potraviny. Opäť preto, že obsahuje polyfenoly. Čiže napríklad v dnešnej dobe, keď si pozriete odporúčania srdcovo a kardiologických spoločností, tak Američania vydali tento rok odporúčanie, že do 3 kávy denne je úplne v pohode, dokonca pre niektorých až do 5. Čiže 3 až 5 káv denne, pokiaľ samozrejme nesmiete mať rýchlu činnosť a tak ďalej, ale pre bežnú populáciu je tento typ pitia kávy, že ráno, obed a po prípadnom večeru úplne nie, lebo nie každý po nej zaspí, ale v podstate v priebehu dňa skôr zdraviu prospešný. Treba si asi vyberať tiež, lebo tam je taký problém možno aj s nejakými plesňami, keď tá káva nie je úplne dobrá, alebo keď je tá káva, pri téme kvality. Káva prepražená napríklad, hej, že ja napríklad milujem si robiť zo svetlopraženej taký ten filter ráno a to je prosto taký úžasný rituál pre mňa tiež, že ježiš, úžasné. No ale chcel som sa dostať z tohto Dolce Vita, Francúzsko, Taliansko, Grécko, neviem čo všetko, k takej prílišnej striktnosti. Lebo keď sa teda dostaneme možno k tomu, že chceme niečo vo svojom živote zmeniť, tak asi na úvod je to náročné a chce to aj nejakú striktnosť. Opäť možno budem vychádzať z vašej skúsenosti, že vás k tomu donútilo zdravie, takej tej prirodzenej zmene, ale bojovali ste možno na začiatku s tým, že už si nemôžem dať asi tú šunku. Potom tá chuť na tú šunku prirodzene odišla, že si poviete, že ako som toto mohol v živote jesť. Ale čo by ste možno poradili ľuďom, keď chcú robiť tú zmenu, ale ešte sú v takom tom vzduchoprázdne. Polo. Ja zase mám tú výhodu, že od malička ma rodičia zaťažili, ale že nekonečným množstvom športov, krúžkov, čiže môj život bol zadelený, že som nemal čas sa nadýchnuť, lebo som vedel, že o pol druhej mi končí škola, o druhej začína prvý krúžok, ďalší o pol štvrtej a tak ďalej. Čiže tým pádom ma aj to naučilo neveľmi premýšľať nad vecami z pohľadu jedného, že keď som si osvojil, že OK, tak toto je správne, tak potom som za tým išiel a už som nešpekuloval, neanalyzoval, nerozoberal. Proste je to dobre, že pic, idem do toho. A toto isté. Ja som si najprv fakt poležal, pohľadal, našiel, zistil, že tak tento smer stravovania a životného štýlu je ten najlepší, čo sa ukazuje na základe momentálnych výskumov, čo máme. Tak som už, ale potom, ale že vôbec nezapájal, jak sa to dá povedať, že chute, pretože naozaj som tou hlavou to prebil. Ale nie každý je taký, čiže to chápem. Tu sa vás chcem ako keby možno spýtať, že či začať postupne, dajme tomu presne, niekto to robí, povedať, takže presne. Ja vám začnem poviem. Piť viac vody, nebudem toľko jesť na večer, nebudem jesť po 8, potom ja neviem, nebudem jesť po 6, budem jesť typy. Menej Vieme. Sladkosti, že poďme možno na také jednoduché pre tú skupinu ľudí, ktorá to potrebuje postupne presne. A potom sa môžeme dostať aj k tým, ktorí idú rýchly po hlave, OK, není to úplne dobre pre jedno, lebo naozaj som si mohol návodiť viac ťažkostí pre jedno, lebo ten traviaci trakt tiež, keď roky je na niečo navyknutý a potom svičnete to zo dňa na deň, tak nie každý to zvládne tak, bo to znamená, veľa ľudí má veľa zdravotných problémov, čo nechceme. Čiže ako to robiť, aby to nebolo? Je to pomerne jednoduché. Číslo jedna, čo veda opäť ukázala, je raňajky ako také je veľký otáznik, či každý z nás potrebuje mať zaradené vo svojom jedálničku. Pretože keď sa pozreli 100 rokov dozadu, tak raňajky vlastne ani neboli. Dodnes žijúce kmene spôsobom zber lov, ktoré ešte máme niekde v Tanzánii a tak ďalej, nemajú vo svojom slovníku slovo raňajky. Oni nepoznajú, keď tam dojdete, sa spýtate raňajky a pozerajú na vás. Veľká oni neraňajkujú. Škoda, keby som im ja urobila svoju rannú kašu. Lebo ja som raňajkový. A ja som raňajkový. Ja chcem urobiť hnutie za raňajky, takže preto sa smejem. No, a to je to, čo sa ukazuje, že naozaj každý z nás je iný. A my dvaja sme raňajkoví. Ja som brutálne raňajkový. Ja, keby som nemal raňajky, tak ako nepohnem sa z domu. Ale niektorí naozaj sa ukazuje, že toto v sebe nemajú. A majú ich len preto, že im bolo vtlkané do hlavy od malička, keď musíš raňajkovať obec, základňa. No a naozaj toto veda ukázala, že tak sme rozdielni, že
nie je to až taký základňa. Zároveň až tak veľmi si neuškodíme. Preto hovorím až tak veľmi, lebo potom, keď to ľudia doženú do extrému, že vysadia raňajky, vysadia obed, dajú jedno jedlo denne, zrovna tam sa nechceme dostať. Ale teda tip, čím začať, a to je ľahko si vie každý odsledovať. OK, vyskúšam deň bez raňajok. Nedá mi to telo, fajn, nič sa nedeje, vrátim sa, budem raňajkovať. Ale keď zvládnem ten bez raňajok, to je to, čo sme si ešte zabudli povedať, okrem toho, že kvalita, veľa rastlinnej vlákniny, rozmanitej rastlinnej vlákniny, veľa polyfenolov, je veľmi dôležitý aj čas. Lebo ako jeme, sme si už povedali s priateľmi v kľude, ale čas, kedy jeme. To znamená, naozaj sa ukazuje, sa volá momentálne, ono predtým sa to volalo intermittent fasting, neviem čo, neviem čo. Pointa to fasting hovorí o hľadovaní určitom druhu a time restricted eating lepšie vystihuje túto formu jedenia. To znamená, časovo obmedzené jedenie. Inými slovami sa ukázalo jedno. Tie naše mikroby sú ako my ľudia. Keďže sú zvieracej ríše, aj zvieratá spia, oni tiež potrebujú mať svoj nočný režim, kľudový režim. A čím dlhší nočný kľudový režim im dávame na to, aby v noci prišla iná čata, čiže nočná šichta, nočná to sme smena. Tiež dali, no, hej. Tak to, a tu sa vracam k tomu, že veda naozaj ukázala, že toto je dosť podstatné. To znamená, tí ľudia, ktorí nemusia tie raňajky, alebo inými slovami vyskúšajú, že nedajú si raňajky a nemajú potom problém, tak veľmi ľahko tým pádom toto okno nejedenia si urobia. Lebo len tým, že začne prvé jedlo, ja neviem, o 11. o 12. tak si vlastne posunie a urobí okno nejedenia, ktoré ozaj len a len zdravý prospešné, opäť ale zase podotýkam, ako náhle má človek nejakú chorobu, pre ktorý je trvalo liečený, treba toto konzultovať so svojím lekárom. To je bez debaty. Teraz hovoríme čisto o niekom, kto nemá zdravotné problémy a nechce ich mať. Chce sa preventívne tomu vyhnúť. Tak pre ňoho je toto ideálne. Ak mám zdravotné problémy, išiel by som do toho jedine po konzultácii so svojím lekárom a veľakrát sa naozaj ukazuje, že takýto vplyv má až tak do takej miery silný účinok, že momentálne existuje jedna talianska škola, ktorí na základe jedného zistili, a to bolo veľmi dobre, lebo s tým profesorom, keď som čítal rozhovor, tak on vlastne vysvetloval, že na základe seba, lebo čo veda ukázala, že toto hľadovanie je až do tej miery prospešné, že naozaj po dvoch dňoch hľadovky dochádza k samoočiste organizmu, k tzv. Autofágii, začne naše telo požierať staré, nefungujúce bunky. Aby sme stále zostali pri tých postupných zmenách, možno. Áno, ale tak sa vrátim k postupnej zmene. Že, kde, to, ja to tak obširne. Ja vám veľmi akože iba naznačujem. No, čiže vrátim sa v rýchlosti k tomu, čo on zistil. Ne? Bol 2 dní na vode a potom vydržal 5 dní a hovoril, že to bolo jeho 5 dní najťažších života. To znamená, že každý jeden deň si pamätal, lebo trpel strašným spôsobom. A snažil sa za pomoci vedy nájsť, či existuje rovnako prospešný typ stravovania z pohľadu toho, čo naštartuje tej očisty, že či nejaká upravená hľadovka je možná. A je možná. A to normálne sa aj volá, že fasting mimicking diet, čiže hľadovaniu napodobňujúca dieta. A je to o tom, že len o reštrikcii kalórií. To znamená, že zníži sa príjem na minimum, ale ten minimum zabezpečí, že nie sú tie pocity neprekonateľného hladu, nie sú výkyvy v náladu, a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, opäť je to pod dohľadom lekára a tak ďalej. A tento typ stravovania momentálne oni vedeli prispôsobiť na mnohé ochorenia. To znamená, nielen onkologickým pacientom, ale aj pacientom s cukrovkou, s srdcovo-cievnymi problémami a tak ďalej, vedia prispôsobiť tento typ, nazvime to určitého hľadovania, lebo je to určité hľadovanie, lebo nedodáva sa telu toľko energie, ak by sa malo. A ono je založené na princípe, že stačí 5 dní toto robiť a dokonca momentálne začne prebiehať v Taliansku obrovská štúdia, kedy idú hľadať, že kedy je ten interval, či každé 3 mesiace, či každé 2 a tak ďalej. To treba obnovovať. Áno, áno. V podstate toto, vám to dlho drží. Dlho to drží to znamená, že toto môže byť ako keby pre také naštartovanie, že možno, že si dať takú nejakú očistu? Áno, áno. Oni v podstate aj týmto štartujú veľa, veľa procesov u zmeny. Ľudí, ktorí chcú zmenu. Hej, okay. Že, a keď toto už dokáže, tak potom dokážete dobre, všetko. Dobre, dajme tomu dať si jeden deň na smoothie.
jeden deň to na tak. Šťavách. Ne, práve, že oni alebo... naozaj, tam je to pomerne zložité a v reále... To je pre mňa veľký extrém, že toto dokáže už robiť možno človek, ktorý... Jasne, ale kto je rozhodnutý pre svoje zdravie, ja dávam len jeden z návodov, keď chcú si nájsť, nájdu. Ale teda vráťme sa ešte pred tých úplne takých, že chceme úplne, že easy, easy, pomaly, postupne. Naozaj také tak jemné prvé kroky. Bolo raňajky, dajme bokom. Druhé... Mm-hmm. Nahradiť niečo niečím, to už sme si povedali. To je pomerne jednoduché. Naozaj sa pozrieť na ten tanier z pohľadu toho, že OK, potrebujem mať tú šunku na tom tanieri a nenahradím si ju radšej takou rastlinou. Urobí mi to až tak zle z pohľadu mojich chutí a tak ďalej. Čiže začať rozmýšľať nad týmto. A potom to, čo presne aj sme si zadefinovali, je tá veľkosť tej porcie. Naozaj proste... Je jednoduchšie, keď to nevedia ľudia urobiť, zmenšiť si tanier. To znamená zobrať si dezertný tanierik. A potom si prikladať trikrát. No tak to už je druhá. Robím si srandu, hej. Áno, jasné, ale proste je veľa takýchto trikov, ktoré vás vcelku veľmi slušne vedia naučiť tomuto. Plus druhá vec je, keď naozaj chcete do toho preniknúť potom do hĺbky, tak to už sú potom typy nekonečné, pretože to už je vecou aj veľakrát treba spolupracovať s výživovými špecialistami. Pozdravujeme touto cestou Janku Kondrcovú. Takže naozaj je potom veľa, veľa možností, ako už sa potom vycibrovať v tej dokonalosti alebo zdokonalovaní, lebo dokonalosť nikdy človek nedosiahne. A mne ide aj o to, že... No. Že je asi dôležitý mať ten životný štýl, to, ako je človek nastavený, akú má povahu, aký má nejaký psychologický background a tak ďalej a tak ďalej. A lebo... ešte aj koľko má pohybu. Pohyb, poďme k tomu pohybu. Že aký je rozdiel, keď teda človek zmení stravu, čo je úplne gro, a ako sa to dokáže úplne inak zmeniť, keď ten človek k tomu pridá pohyb? No teraz sklamem úplne všetkých možno fit trénerov a tak ďalej. Keď v minulosti sa proste hovorilo, že gro sa dosiahnuť dá pohybom, tak tieto štúdie nám ukazujú, že ten pohyb je len podporný moment. Hlavný moment je tá strava. Mm-hmm. To znamená, že naozaj samozrejme ten pohyb má obrovský význam, ale skôr z pohľadu A, podpora, a B, z pohľadu naozaj sa stále viac a viac ukazuje, že ten pohyb je veľmi významný aj v rámci, nazvime to anti-agingu, aby sme si udržali to telo v biologickom veku lepšom, ako máme v občianskom preukaze. To znamená, aby nám nestarlo tak rýchle, tak ten pohyb je tam nutný a potrebný. A naozaj to ukazujú opäť živé dôkazy tých storočných, ktorí v modrých zónach žijú, pretože oni nechodia celé dni na autách, nechodia celé dni na bicykloch, na bicykloch ešte je dobre, ale na motorkách, ale v podstate sa presúvajú z bodu a pohybujú sa. No. Mm-hmm, a to sú pohybom. Také základné triky, ktoré napríklad oni teraz existuje v podstate jedna agentúra, ktorú si môžete najať, mesta, a touto cestou dávame typ mestu Bratislava, si môžete najať ich a oni vám vedia urobiť rady, ako z vášho mesta dopomôcť k tomu, aby bolo, nazvime to, modrou zónou, alebo sa dostalo bližšie do modrej zóny. A jedna z tých vecí, ktoré tí ľudia dojdú, oni sú minimálne rok u vás, sledujú všetky procesy, ako to funguje. Jedna z tých vecí je presne o tom, aby naučili ľudí aj MHD chodiť. To stačí, pretože na zastávku musíte ísť, idete zo zastávky. A už len tieto malé pohyby, ktoré sa pridajú do dennej báze, lebo to máte na dennej báze, urobia obrovsky veľa pre naše zdravie. Takže potom tam nehovoriac o tom, tam tie prepojenia, jak v podstate zoskupujú ľudí, ktorí bývajú na sídliskách, čo im tam dávajú a tak ďalej. To všetko už je celkom dosť dobrej miere vymyslené, ale teda vrátim sa k tomu, ten pohyb je tam potrebný do tej miery, že výskum hľadal už aj, že koľko, aby vedeli ľudia, že koľko je to potrebné, tak sa ukazuje momentálne to číslo je niekde na úrovni 150 minút týždenne. Čiže 150 minút týždenne, keď sa hýbeme, tak dá sa povedať, že robíme maximum pre to svoje zdravie. A dobrá správa je, teraz všetci sa zlakli, že musia začať behať maratóny alebo čokoľvek. Nie. Do ľahkého zadýchania. To znamená, tie športy môžu ísť v aktivite, ktorá vám umožní počas športovania rozprávať. To znamená, nie, že teraz nevyprávam, keď dobehám, potom ti poviem. Bíham 200 kg. Tak, presne. Čiže robiť takú aktivitu, aby ste vedela popri tom rozprávať s ľahkým zadýchaním, ale viete dopovedať vetu, tak to bohate stačí na úrovni 150 minút týždenne, plus B je
striedať to. To znamená, aby to nebol jednostranný pohyb. Ja vidím skvelý tip. Moja kamoška mala kamošku, toto mám akože tak sprostredkované, no. Ale musím to povedať, lebo sa mi to neskutočne páčilo. Tá pani mala asi 50 rokov a nejak to bola dokonca pre ňu brigáda, alebo nejaké medzi obdobie, kedy medzi jej prácou, že jednoducho potrebovala sa tak oddychnúť, tak stala takú light prácu a robila v kopírke, kde naozaj kopírovala. A mala to tak, že za každým, keď ten list otočila, no. Tak urobila drep. No to niektorí robia. A potom ďalšiu vec a urobila drep. A ľudia sa tam na ňu dívajú a ona, že... Odkopírujte 500 strán. Takto to ja robím. No. A to bolo presne, že s úsmevom, no. S radosťou robila možno prácu, ktorá ju v tom čase úplne nenaplňala, ale si tam vždy niečo vedela nájsť a ja si hovorím, aká inšpirácia, neufrflaná, robí niečo pre seba. Jasne. Však toto obdobie covidu naozaj naučilo výrobcov niektorých, že robia také flexibilné stoličky, že vedia tam ľudia aj vyššie sedieť, nižšie, meniť si polohu, tým pádom ich to niekoľkokrát núti aj vstať, chodiť trochu. Že naozaj treba na to myslieť, aj ako rozumiem, sú zamestnania, kde naozaj treba byť pri počítači sedavo, vtedy treba len myslieť, že raz za tú hodinu sa treba postaviť a niečo s to svojím telom robiť, lebo naozaj naši predkovia nesedeli tak, ako my sedíme. Nesedeli. Pán doktor, ešte sa vrátim od toho pohybu predsa len k tej strave. Mám tu takú otázku od fitshaker ľudí, ktorí teda cvičia spolu s fitshakerom, že či sa naozaj musia vzdať takých tých obľúbených jedál. Hej, niekto naozaj si potrpí, že chcem raz za čas ten rezeň s tými zemiakmi, že jasne. Musím sa toho vzdať, alebo treba si možno nejaké neviem, že rezeň sa dá piecť aj v rúre, alebo dajú sa robiť halušky z karfiolu, alebo prosto niečo podobné, že čo si o tomto myslíte? Tu potešíme úplne všetkých, lebo naozaj, kto nás počúval a teraz vládol ešte aj tieto minúty ďalšie, určite tak už áno, vie. Stále vo vás veríme. Ste s nami. Takže tu len chcem povedať jedno, že tak pochopil, že naozaj na jednej strane, keď toto dáme, tak potom máme stále tú možnosť na tanieri ešte si tam niečo doložiť. Mm-hmm. A to si dokladajme podľa chuti, lebo a opäť veda výskum, čo ukázala. To, že sme individuálni, znamená jedno, že pre naše zdravie to, čo sme si povedali, je fakt to najlepšie. Lepšie zatiaľ nikto nevyskúmal, je otázne, či sa to niekde posunie možno v rámci percenta toho taniera. Momentálne je to niekde na úrovni 80-85% taniera by malo byť toto. Ale tých zvyšných 15% je natoľko individuálnych, že naozaj tam treba počúvať svoje telo. Mhm. To znamená, každý si to doloží podľa seba. A keď mu nerobí zle, lebo čo je to zle? Kedy viem, že mi strava škodí? Začne ma nafukovať, začne ma meniť sa mi pravidelnosť stolice, konzistencia stolice, začnem mať pocity netrávenia, odpadávam, respektíve v dobrom slova zmysle, že ma odvalí po jedle, tak toto zrovna nie sú príznaky zdravého trávenia. Zdravé trávenie hovorí o tom, že najem sa, mám energiu, fungujem ďalej a neviem o tom, že mi toto tu všetko funguje. Ako náhle niečo začnem pociťovať, začnem mať impulzy, že o, pozor, pozor, tak to mi asi hovorí, že tá potravina zrovna, alebo tá skladba potravín zrovna není optimálna pre mňa. Čiže naozaj momentálne neviem nikomu ani veda nevie dať optimálny tanier celý zložený. My vieme len to gro, čo sme si povedali a ten zvyšok každý jeden si vyskladá. Ale, a to je tá dobrá správa, ja to berem pozitívne. Však tešme sa z toho, že idem si hľadať, čo mi bude robiť dobre, čo mi chutí. To znamená, berme to formou hry, zábavy alebo čohokoľvek. Však to je, viete, to je nekonečné, lebo tých možností, čo máme k dispozícii, lebo niekto môže mať pre telo to, že mu robí dobre veľa cukrov, niekomu naopak málo cukrov, niekomu veľa tukov, málo tukov, živočíšne, neživočíšne, nekonečné. A tu presne ide aj o to, že naozaj potom odíde tá chuť. Keď sa človek ako keby zdravo stravuje, tak odíde. Nemám chuť ísť, ja mám dole cukráren tam, kde bývam a ja tam iba idem okolo a ja že... A nič. Nič. Ale akože milujem koláče, ale tú moju verziu už. Jasné. No, je o tom. Chuťové bohariky sa vám menia každých 10-12 dní, čiže tam je to bleskovo rýchle. A tá skladba mikrobov, tá sa zmení síce ešte rýchlejšie, ale kým začnú fungovať, to sú mesiace. To znamená, napríklad u takého mesožravca jak ja, tak naozaj to nemôžete očakávať, že za 2 dní prestanú chute na tie mesa, a oni budú, a tedy treba zapojiť tú hlavu a povedať si, no okej, potrebujem naozaj na tom tanieri tú slaninu, to meso, alebo vydržím. Zotrvačnosť. A presne potom mesiaci, dvoch zrazu zistíte, že už nepotrebujem.
nepotrebujem, lebo ani tie mikroby si to nepýtajú, lebo oni naozaj vedia významne ovplyvniť naše chute, sa ukázalo. Mm-hmm. Pán doktor, čo hovoríte na takú prílišnú striktnosť, že niekto to fakt, že preháňa toto o takej hodine, takto, takto, ste na oslave, nič si nezobnem, som hladný, večer neviem zastaviť hladu, ale nedám si, pretože... Presne, jedným slovom nebezpečné, pretože naozaj sa ukazuje, že s tým jedlom by mala prichádzať aj radosť z jedla, chuť do jedla a chuť do života. Kdežto tieto také príliš striktné, doslova až reštriktívne prístupy vedú k tomu, že sa natoľko zaciklíte, že naozaj potom bez pomoci psychoterapeuta sa nepohnete ďalej. Pretože potom jedlo sa vám nestane zdrojom toho, čo by malo byť. Lebo ono není zďaleka vôbec naše palivo. Jedlo je zdrojom nášho zdravia. Alebo aj choroby. To je prvá vec, a zdrojom radosti. Ak toto sme zabudli alebo si neuvedomujeme, tak sa stávame len otrokom jedného, že sledujeme nejaké nezmyselné tabulky, časy, kalórie, neviem čo, neviem čo, a čo nás vedie k tomu, že sa vytvorí negatívny vzťah k jedlu, lebo skôr či neskôr to potom príde. A to je to, čo nechceme, pretože naozaj to jedlo je, ešte raz tak, jak hovorím, nekonečným zdrojom zdravia, ale i choroby, ale hlavne zdravia v tomto prípade, si musíme povedať. Dobre, tak hovoríte. Zdravie, alebo choroby, ale zdravie, Čierne, ale v tomto prípade naozaj toto, keď si ľudia uvedomia, a hlavne, že poďme znovu nájsť to, čo mali naši predkovia, alebo naši predkovia zďaleka neriešili to, čo my tu riešime niekedy také veci, že až žasne človek nad tým, že proste ľudia hľadajú veci a hľadajú, možno sú to už aj výhovorky, ťažko povedať, ale proste veci, ktoré by nemali hľadať. My hľadajme to, čo robí nášmu telu dobre, tešme sa z toho a užívajme si to v okolí kruhu dobrých známych a hlavne v striedmosti a v kľude. Ja môžem povedať na záver len, že úplne s vami súhlasím. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a verím, že sa teda vidíme opäť na budúce. Ja ďakujem krásne za pozvanie a všetkým, ktorí vydržali s nami do tejto chvíle, želám len a len čo najzdravšie trávenie. Majte sa dobre, ahojte.